Na druhý deň ráno sme sa cítili, ako by sme boli ožiarení 5G sieťou. Ako prvé nás zaskočila ukecaná deva Spanilá. Dobré ráno. A to nebolo jediné prekvapko. Dobré ránko. Wow! To je ale krásny hlasok. Počuli ste to? Počuli. Fatálne následky konzumácie gulášu sa prejavili hneď ráno. Papuľu mi krúti. Juriček, ty si ešte namlátený. Božinku, ja šušilem. A nechlastali ste spolu? Ječik, veď ty nieko chceš. Si kásne kásna jem. Si voda je, čo zdala smer. Čo sú toto za čary? Tá stará vidra neklamala. Chlapci moji drieční, navarím vám dobrej polievočky. Možno sa vám polepší. Sejem ti na polievočku, peša ma chuť takéto maďarské fojky. Ja by som si dal aj duplu. No, čo sa nesmiete? Aký je to pocit, keď sa vám všetci reúcu? Ja mám taký pocit, že viem presne, kto to má celé na svedomí. Hraj noha! Vyklop to! Ja? Čo s tým mám spoločné ja? Akože čo? Hraj noha. Odrazu tvoja bouchačka mele ako kombajn. A my tu všetci blaboceme. Čo si ty myslíš, že sa sprostí? Neboli ste vy náhodou dvaja včera u Brigity? Nie, my sme nikdy neboli. Chlapci, polievočka bude o chvíľu hotová. Dáte si, posilníte sa. Drž zubaj svojou polievočkou! Povedz, že ste boli včera o pol piatej! Kde ste boli u Brigity? Odpovedz, boli ste včera o pol piatej u Brigity? Hovor, sa mi hlasí! Ja sme nikdy neboli! Reno, ja sa zapýtam pred všetkými. Dal by si vtáka naklad, že ste včera neboli u Brigity? Ja! My sme len šli okolo. Ja som to vedel. Čo ste si želali? Spievaj, hraj noha! Zabijem! Nie, tú druhú! Čo ste si želali? Aby ste sa mi prestali reutať! Keď mám dať niekomu pokotrbe budugárom, na to som vám dobrý! Robíte si zo mňa čurinu! Keď niečo poviem, rehocete sa! Keď spievam, spiejete sa mi! Ale teraz sme si rovní! To ozaj! Dobre! Nebudeme agresívni. Viem presne, čo urobíme. Potrebujeme ocot. Handicapči, donies ocot! Stačí si... Ocot. Stačí si jeden, dvakrát cvaknúť a kliatba pominie. Mám to odskúšané. Plne mi dôverujte. No vidíte. Stačilo si cvaknúť, a nastala okamžitá zmena. Takže čo vidíte? Hovno, neunúvaj sa. Hold. Nefufni. Nefutruj. Nefúkaj. Nefunguje to. To sme si všimli. Dobré ráno, stará mama. Si kásne kásna. Drž úbu, lebo dostaneš varlatórium. Potestujem. Ja som ťa varoval. Si kásne kásna. Lepšie. Dobre. Ale 11.30 máme naplánované, čo mnohniho prepady. No na moju dušu, to mi teraz bude estrádny repertoár. Koktavý pís, klavý šuš, hlavý a reng, hlavý. Však poka pod smiechu. Držu mu! Kto to povedal? Pokiaľ som ja manažerom tejto družiny, tak sa bude prepadať, aj keby sa malo prepadať, homadarsky.